Ne. Teplota vody 39 stupňov, myslím, že sme adekvátne prispôsobili. Ježi, to je radová! Neboj. No, Katka bola si tento rok chorá. Bola som. No, tak teraz už je to vyriešené. Šuhaj. Ja napríklad tiež nechcem mať mokré vlasy. Strašne dobré klavíšky, akože. Nebolo by od veci. Akurát tam budem ja na to. Za teba. Tých synov máte. Ježi, to je radová!